nejaké napätie, tak si poďme pomenovať slona v miestnosti. Moje meno je Zuzana. A ja viem, asi vás zmiatlo, že vyzerám skôr ako medveď, ale som slon. No ale brat ma volá slon a frajer ma volá prasiatko, lebo sa stále zašpiním, keď hojem. Takže puf, a je to všade. Neviem úplne odhadovať vzdialenosti, hej, a preto potom skončím vždy vo vzťahu na diaľku, ale za to viním moju rodinu, hej. Oni ma naučili, že láska je bezpečnejšia, keď ste od nich ďalej, minimálne tak, že na vás nedočiahne varecha od mami. A ja ich mám rada, ale ešte radšej ich mám, keď sú ďaleko a keď ich nevidím. No a keď sa potom konečne vidíme, tak to je špeciálna príležitosť, všetci sa tešia, hej. Mama tam hovorí, že Zuzi, napiekla som tvoj obľúbený koláč. A keď sa vidím s frajerom po dlhej dobe, tak on, kto tu chce mať vylizaný pekáč? Áno. No a môj frajer je teda Grék, hej. A on je fakt krásny grécky boh. On má telo Adonisa, má myseľ Aristotela a penis pornoherca. Tak ho opisuje jeho mama. Ja som sa do neho zamilovala, lebo on mi vravel, že on je rodinný typ, takže ja som myslela, že on chce mať veľa detí a nie, že ešte býva u rodičov. No a máme teda ten vzťah na diaľku a on sa neponáhľa v ničom, on je Grék, typický Grék, on sa neponáhľa presťahovať ani do Bratislavy. Keď sa ho pýtam, že prečo? Tak on, že a kam sa ponáhľať, keď konečná stanica je smrť? Vieš čo, ty príď na Slovensko, ja ti ukážem konečnú stanicu v Bratislave. A to je horšie ako smrť. No ale dobre, ja som si vravela, že dobre, tak Grécko je povinná vojenská dochádzka, že ide tam na rok, on sa naučí, ako byť chlapom, hej? Viete, čo sa tam naučil? Jak masturbovať potichu pod paplónom, hej? No. A ja sa to snažím všetko nevidieť a zatváram oči ešte, keď pozerám do zrkadla. Lenže to zrkadlo už začína ku mne prehovárať, jak snehulienke. Že deň za dňom plynie a tvoja krása hynie. Stále nemáš deti. Ja neviem, to znie úplne jak moja mama, hej. A ja ani neviem, či chcem mať deti, hej, lebo ja nemám žiadne skúsenosti s deťmi. Ani moje vnútorné dieťa sa už so mnou nerozpráva. No a minulo som tak nadhodila frajerovi, že no a kebyže máme deti, tak by si chcel syna alebo dceru. A on že Zlatko, ticho, teraz hrám Pokémonov. A aha, ide sa mi vyliahnuť. Dúfam, že to bude zdravý Charmander. No, ja by som si asi mala zamraziť vajíčka. No. Takže, tak s mojim frajerom, ale vy si poviete, tak sa s ním roziť. Ale kde nájdem chlapa, že keď sa pohádame, tak ja zoberiem tanier, drbnem ho o zem, on zoberie druhý, drbne ho tam tiež a začne, že hej, hopa, čo oslavujeme Zlatko? To nie je také jednoduché, také nájsť. Ale som si povedala, že dobre, neviem, jak s tým naložiť, tak ja idem zavolať terapeutke, ja to všetko proste porozprávam a ona mi pomôže. A ona si ma vypočula a hneď prvá otázka bola, že a on vás volá jeho priateľka? Čo? Nie, on ma volá jeho prasiatko. No tak všetko.